Nemocnicu Loyola otvorili v roku 2010 miestni jezuiti. Momentálne v nej pôsobí jedna slovenská lekárka, ktorú do Indie vyslala Slovenská univerzita svätej Alžbety. Vítam vás v Loyola Health Center, čo je vlastne zdravotné centrum sestier Jozefa Starby, ktoré sa starajú o celé toto zdravotnícke centrum v malej dedinke zvanej Jagir Panur. Najbližšie väčšie mesto je Manvi. Slovenskej lekárke Kataríne Gažiovej pomáhajú v malom zdravotnom stredisku, ktoré je postavené uprostred najchudobnejšej časti dediny miestne zdravotné sestry. Toto je laboratórium, Mary Kutu je naša hlavná laborantka. Naozaj je čarodenica, najmä čo sa týka beratia krvi. Zoberie krv každému bez toho, že by si to vôbec stihol uvedomiť. A inak je teda aj vo všetkých ostatných vyšetrovacích metódoch veľmi zdatná. Na klinike, ktorá pre obyvateľov chudobného indického regiónu v štáte Karnataka poskytuje najzákladnejšiu zdravotnú starostlivosť, sa nachádza aj malá pôrodnica. Sestry si to všetko vedia krásne zmanéžovať, epiziotómiu spravia, pozašívajú a babetko ošetria, tam sú váhy pre babetko. Mamička väčšinou potom, keď odrodí, tak ešte jeden deň ostáva u nás v centre, aby sme trošku odsledovali, ako sa majú. A potom už idú domov. Pacienti tam prichádzajú s najrôznejšími problémami a výnimkou nie je ani tropická malária. Takýchto prípadov ale eviduje lekárka Katarína Gažiová pomerne málo. Nie je to ako v Afrike, tam teda v Afrike bolo tých pacientov 70-80%, niekedy aj čo boli malarickí. Tuto sa nám vyskytnú tak 2 do týždňa, niekedy ani to nie. Záleží od obdobia. A teraz navyše je suché obdobie, takže tých komárov trošku menej. Lekári pracujúci mimo Slovenska sa musia vždy prispôsobiť nielen miestnym podmienkam z pohľadu technického vybavenia nemocnice. Úplne odlišne reagujú aj pacienti, ktorí majú v každom kúte sveta rozdielne požiadavky a predstavy o práci lekára. Také špecifikum. Všetci chcú injekcie. A niekedy, kým im ja injekciu nedám, tak oni nie sú spokojní. Že príde bábätko, ja neviem, malé dieťa, 1,5 ročné, má teplotu. A oni jednoducho chcú injekciu na teplotu. A ja im budem darmo vysvetľovať, že ten paralén nemá väčšiu účinnosť, keď sa dá takto do svalu, ako keď vypije dieťa tabletku alebo nejaký sirup. Oni proste chcú injekciu, tak musí dostať injekciu. Toto je taká vec, na ktorú som si musela zvykať. Doteraz som si na to celkom nezvykla, lebo ma to mrzí, keď to dieťa je trápené, bez toho, že by to bolo nevyhnutné. Katarína Gažiová si v ďalekej Indii musela zvyknúť aj na rozdielne chovanie, ktoré jej denne komplikuje prácu. Oni nemajú nejaký cit pre súkromnú zónu. Čiže oni bežne, keď ja mám pacienta vo vnútri, idú okolo, pozerajú sa, vojdu mi tam do ambulancie a počúvajú, nebudú ešte sa aj zapoja do toho. A pritom nemajú s tým pacientom nič spoločné a proste to je u nich také bežné. Tiež. Že niektoré veci sú také špecifické. Slovenská lekárka sa ale v regióne Manvi rýchlo udomácnila. Dôkazom je aj skutočnosť, že už po pár týždňoch začala s domácimi komunikovať v ich rodnom jazyku. V juhoindickom štáte Karnataka sa bežne používa kanadština, ktorá patrí do rodiny drávskych jazykov. Za rodný ho považuje asi 45 miliónov ľudí. OK. Enaitu. Monakalu novu, just knee pain, bennu novu. Znalosť miestneho jazyka je vždy veľkou pomocou. Mladá slovenská lekárka Dominika Fedorková preto svoju kolegyňu, ktorá pricestovala do Indie o 2 mesiace skôr, pochválila. To som ju obdivovala, že sa za 2 mesiace tak rýchlo naučila. V regióne Manvi pôsobia 3 lekári, ktorých tam vyslala Univerzita svätej Alžbety, no a pôsobia tam, kde ich domáci najviac potrebujú. Vždy ide o to, ako to vidí niekto miestny, že kde je tá potreba. Vždy, vlastne skoro všade, kde pôsobíme, je nejaký miestny partner. Okrem chudoby a skromnejšieho vybavenia si musia naši lekári zvyknúť aj na to, že pracujú s jednoduchými ľuďmi. Treba rátať s tým, že človek pracuje s ľuďmi, ktorí nemajú žiadne vzdelanie a mnoho z nich nikdy neopustili tú svoju dedinu. Takže tam je to potom ťažké. Oni sa jednak aj boja sa ísť do väčšieho mesta, treba na nejaké vyšetrenie alebo niečo. Lekári sa okrem domácich zdravotných sestier spoliehajú aj na dvojicu logistov, ktorí zabezpečujú všetko dôležité. Zvládnuť musia napríklad aj takú banalitu, ako je šoférovanie auta. V Indii ale ide o mimoriadne adrenalínovú záležitosť. Musel som si hlavne zvykať na to, že tu sa jazdí po ľavej strane. A to je možno asi také jediné pravidlo, lebo iné pravidlá neexistujú. Väčšie auto má prednosť, kto má silnejší klaxon, tak ten má prednosť. No a potom je
veľmi dôležité sa sústrediť na to, že na cestách je strašne veľa zvierat, kráv, psov, prasiat a hlavne veľa ľudí, čiže treba dávať veľký pozor, motorky všade, ľudia trúbia. Lukáš Zamborský priznal, že sa už nikdy nebude sťažovať na slovenské výtlky a výstrelky šoférov na našich cestách. Neplatia tu žiadne pravidla, treba dať niekomu prednosť v jazde, keď sa niekto nachádza na vedľajšej ceste alebo na hlavnej ceste, čiže nedá sa tu spoliehať absolútne na žiadne pravidlá, čiže mám trošku z toho obavy, ale bude to trvať nejaký čas, keď sa vrátim sa na to zase preorientovať, ale tak myslím, že to bude v poriadku.